Prečo si nás zavolala? Máme iné veci na robote. Napríklad? Napríklad nič ťa do toho, Luisa. Máme plány. Vyvoláme ducha. Ani za svet! Odkiaľ máš tú vec? Vždy, keď mamina zahreší, musí dať peniaze do prasiatka. Toto som kúpila za tie peniaze v hračkárstve. A nebude sa za to na teba hnevať? Čo? Aj tak sa stále hnevá. A s kým sa chceme rozprávať? S mojim pradedom. Mamina hľada jeho recept na špekáčiky. Keď nám ho povie, bude šťastná. Babi, ruky. Možno by sme mali prestať. Povedz, že tajné korenie je kurkuma. Babi, to bude dobré. Ruky. Pradedo, čo je tajná prísada v špekáčikoch?